Milujem Brazíliu, milujem ten fantastický život, ktorý je tu, ľudia sú veľmi uvoľnení. Tá nálada je tu úžasná, myslím si, že sa to prenáša do celého prostredia a každý, kto sem príde, musí Brazíliu milovať. Açajko vzniklo na pláži v São Miguel do Gostoso. Pozerali sme sa na ľudí, ako celý deň surfujú na vode, sú plní energie a odovzdávajú svoj výkon. Majú pritom obrovskú radosť a jednoducho dokážu frčať celý deň na jednej jedinej veci a to je fialová bobulka a to je vlastne açajko. Açaí é energia, saúde. É isto. Açaí é tudo que envolve natureza, esporte. A melhor bebida que a gente tem aqui para repor as energias depois do surf é ótimo. A potom sme dlhé obdobie rozmýšľali nad tým, ako priniesť túto dobrotu a túto veľmi zdravú vecičku ľuďom do Európy. Pricestovali sme na severovýchod amazonskej časti Brazílie, kde sme sa stretli s domorodcami a snažili sa nájsť tú správnu receptúru. Experimentovali sme s ňou v mojom záhradnom domčeku a tam sa vynašli recept, ktorý je originálny, je fantastický. A či to ochutnajú Japonci, Korejci alebo ľudia v Austrálii, v USA, tak všetci sú z toho nadšení a chutí im to. O açaí é muito bom, tem muita energia, é muito gostoso. Je to ovocie, ktoré je plné antioxidantov, omega 3, 6, 9 mastných kyselín. A jeho obsah a kompletná receptúra, ktorú sme my vymysleli, dodáva telu všetky potrebné látky. Je tam v niektorých produktoch je pridaná guaraná, tým pádom človek má energiu počas celého dňa. Produkt je prírodný a všetko okolo neho je naturálne. Oj, Wagner. Como está? Tudo bem? Tudo bem. Wagner nám ukáže, ako sa lezie na palmu. Zoberie sa veľký trs. A túto plodinu potom používame na výrobu našeho açajka. Palma je vysoká v priemere 10 až 15 metrov a je to naozaj drina vybehnúť hore. Keď si zoberieme, tak Wagner to urobí zhruba 150 krát za deň, takže si predstavte, ako musí mať kondičku. A teraz krásne zlezie dole a prinesie celý trs plodiny. Následne sa oberie, vloží sa do týchto košov a je pripravená, aby prišla ku nám do Európy. Nachádzame sa v typickej amazonskej dedine, ktorá sa volá Igarapé Miri. Prišiel som sem, aby som vyskúšal nové receptúry a aby som vyskúšal, na aký spôsob konzumujú açajko miestni ľudia. Opýtame sa Antónia, ako pripravuje svoju receptúru. A gente amolece ele, aí depois tira da água, vem coloca na máquina, liga e moe. Aí aqui moe. Tá bom. Aí aqui Pode cai, provar? aqui cai o líquido. Pode provar? Pode. Obrigado. Muito bom. Muito bom. Je to veľmi dobré. O açaí tem de ter na mesa. O primeiro prato nosso é o açaí que deve ter. Olha, que é muito bom para tomar o açaí. O açaí é a primeira, tem muita vitamina. Para nós aqui faz muito bem, né? Quem se acostumar a tomar esse açaí vai melhorar muito. Na tejto Feira do Açaí, ktorá sa volá Vero Peso, môžeme vidieť pracovníkov, ktorí z amazonského pralesa prinášajú plody, ktoré používame vlastne do našej produkcie. Z týchto 14 kg, 14 litrov plodiny vyprodukujeme zhruba 6 kg hotového materiálu. Açajko a celý jeho obsah je ukrytý tuto v amazonskom dažďovom pralese.